Príklad číslo 4. Vypočítajte v centimetroch dĺžku telesovej uhlopriečky kocky, ktorá je zložená z 8 zhodných kociek s dĺžkou hrany 2 cm. Toto je príklad na 10 sekúnd. Ak viete, že uhlopriečka v kocke sa dá vyrátať ako strana krát odmocnina z 3. Ak neviete, použite Pythagorovú vetu. Toto je ešte pre uhlopriečku vo štvorci a toto je tá kocka. No my teraz musíme zistiť, koľko centimetrov má hrana našej kocky. Vieme, že sa skladá z 8 kociek, ktorá jedna malá kocka má 2 cm. Ak si dáme tretiu odmocninu z 8, dostaneme 2, tak vieme, že na každej hrane sú vlastne dve tieto kocky, čiže naša veľká kocka má hranu dĺžky 4 cm. A teda 4 krát odmocnina 3 sa rovná po zaokrúhlení 6,93. Je veľmi dôležité, aby ste správne zaokrúhlovali na 2 desatiny miesta, inak vám neuznajú výsledok.